podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Je 6. december a to znamená len jedno. Jediné, že v noci chodil Mikuláš, alebo možno v niektorých prípadoch aj nie. Tak ako to bolo? Na svätého Mikuláša neučí sa, neskúša sa každá 5, 4, 3, 2, odpúšťa sa. To je príkaz Mikuláša. Toto si pamätám, že sme písali každoročne na tabulu. A boli také mrochty, ktoré skúšali aj tak. Takže bolo nám to, viete čo, platné. Tým pozdravujem tých zo pár jedincov. Svetlé výnimky, hej. No a meno Mikuláš je dnes teda v kalendári. Spolu s ním je tam aj Nikolas, Niko, Nikita, Mikuláška a Nikoleta. Tak všetko naj. A o jeden mikulášsky darček sa nám v roku 1774 postarala aj rakúsko-uhorská panovnička Mária Terézia. Pred 248 rokmi zaviedla povinnú školskú dochádzku pre deti od 6 do 12 rokov. No, takže z tohto plynú naše traumy. Na Mikuláša spred 6 rokov určite nezabudne Majo Gáborík, lebo v NHL vtedy strelil svoj jubilejný gól číslo 400. Reklama na ticho, láska, necestuj tým vlakom, Severanka, náročný, pieseň pre nesmelých, ale aj túto najnovšiu vianočnú spája jedno meno. A nie, tentoraz výnimočne nemyslím na Palína Háberu, teda myslím, ale nejdem ho spomínať. Myslím Daniela Heviera, ktorý všetky tieto spomínané skladby otextoval. Dnes oslavuje 68 rokov a to sú nádherné texty majstrov, takže všetko naj. Na Mikuláša sa pred 86 rokmi narodil český herec, ktorému hovorili elegán, bohém, cholerik aj časovaná bomba, Jiří Kodet. Ak ste teda videli film Pelíšky, tak si určite zapamätáte legendárnu scénu s ňokmi. Ale mluvila si o maminčiny vynikajcích bramborových knedlících. Mluvím o senzačních maminčiných nocích. O těchto nefalšovaných, typických vídeňských bramborových knedlících? Ty si je opovažuješ nazývat... Knuky. Knedliky. milujem túto scénu. No a práve 6. decembra odišiel vraj za lepším životom aj najobľúbenejší svetec všetkých detí. Áno, hovorím o svätom Mikulášovi. Je to patron námorníkov, rybárov, lekárnikov, slobodných dievčat, obchodníkov a teda aj najmenších. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. No mali by ste vedieť, že dnes je Mikuláša a Chino si zobral voľno. Ja neviem, že či si viete spojiť tieto veci, či viete, ako Chino vyzerá, ale ja si myslím, že dnes má iný kšeft. No tak držím palce, dedo, aby to vyšlo, aby si všetkých stihol obehať. No a medzi tým si môžeme spolu vypočuť, ako sa nám tu darilo včera. Je to tu 5. december, predmikulášske ráno. Ja som pozerala, že čo ty tu sane parkuješ ku náležkovi a ty už sa chystáš, dedo. Keď sa ti nebáči sane, onde ja preparkuj. No. Ak by ste si tam chceli zatancovať na stole, čo neviem, kto z tejto rannej show rád tancuje na stole. Tak môžeš, len sa musíš vyzuť. Boli sme v tej Banskej Bystrici. A zase tam ľudia na teba, že ježe, koľko energie ten chalanisko dáva z toho podia pre nás do publika. A on zliezol z toho podia a my sme mu záchranku volali a defibrilátor sme oživovali v zákulisí, lebo ešte aj kolena ho boleli. Tak to vám poviem. Ďakujem. Marina píše, kúpila som si na zimu také typické babičkovské čižmy, inak také máš aj ty, ktoré nechápem, prečo ich vyrábajú na zimu, keď to nemá podrážku, iba takú hladkú, to sa v tom idete zabiť. Ja som teraz mal od prababky požičané, keď som bol dieťa, preto viem, lebo som mal svoje premočené, nemal som druhú, no, ale to sa tak stredom zapína a ty také máš, takže si sa dosmiala. A vážený Ritz, to je... Ano? To je anglické slovo roka 2023, wow. Riz. A označujú ním schopnosť zaujať, alebo teda zviesť inú osobu. Normálne, že Riz, že jak u nás doma sa hovorí, že iba veľká Riz vie očariť. To platilo, to znamená, že máš veľkú charizmu. Áno, mám veľkú. Denisa sa ozvala na WhatsAppe, ja si myslím, že som dosť mladá na to, aby som sa hnevala na ľudí preto, lebo mi nevrátili dózu. A preto sa už hnevám. To je toto, aké tak zo života. Bože, včera sme mali také príbehy zo života. No, radiovlna.sk/ráno, to je adresa, na ktorej toho veľa visí. Napríklad aj archív všetkých našich ranných podcastov. Tak nemáte za čo. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A čo vám poviem, veselo nám bolo včera od 5. do 9. Dali sme si debatku o veku.
A to je teda v našom prípade naozaj, že bezodná téma. Chinko, čo takto začať vo vlastných radoch? Čo ten tvoj tlak? Ale tak naposledy, keď som bol u lekára, tak mal som taký vyšší už nejako. A takže nič dramatické, ale vyšší. No a on mi už tak hovorí, že je čas. Pozerám na neho, že čo? A že však nebudete mať teraz nejaký sviatok, že by ste si tlakomer kúpili? A ja, že dobre. Ale najprv mi napadlo, že na čo je nám tínedžerom tlakomer? Vieš? Ale dobre, tak už ho mám. Bože. Milujem, aký on je nesebakritický, že nám tínedžerov. No a teda práve Chinov tlakomer odštartoval našu rannú debatu s vami. Tento raz o tom, že aké návyky starších ľudí máte, aj keď ste možno ešte stále mladí, minimálne duchom. Máme veľmi dobrého kamaráta, ktorý si sleduje, čo sa dá a zatiahne do toho aj nás. Má tlakomer, glukomer, oximeter, dokonca zvažuje kúpu defibrilátora alebo CT-čka. Však treba byť pripravený. Tak je to veselé na návšteve, keď po pár pohárikoch si všetci meriame tlak, keď má niekto gúraž, tak aj cukor, len sa musí zvládnuť pichnúť do prsta. Tak ale tiahne nám pomaly na 50-ku. Ešte, že máme Rádio Vlna, dobrú náladu a to udržiava naše vitálne funkcie v norme. Kamarát sa volá Johnko. Aj keby sa Johnko a Chinko stretli na jednej party. My by sme si rozumeli. No a toto bola Majka. Chino sa teda v jej príbehu evidentne našiel, lebo však ako inak chorôbky, liečiky, zdravotnícke pomôcky, to je jeho. On sa minul po volaniu, on mal byť lekárnik. No a ja si myslím, že včerajšie ráno stojí minimálne za 1, 2, 3, 5 vypočutí a všetko to nájdete v podcastoch na radiovlna.sk. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. A dnes sa môžete tešiť na rozhovor s Lukášom Frlajsom, slovenským hercom, inak veľmi sympatickým, ktorý si zahral v pokračovaní rozprávky Perimbaba. Milujem túto pesničku, teda tento zvuk. A vždy som si tak hovorila, keď som pozerala tú rozprávku ako malá, že dúfam, že aj ja budem tak rýchlo rásť. Nestalo sa. 164 cm mám. Ale Kubko podrastol. No a už zajtra 7. decembra si to do slovenských kín namierí pokračovanie tejto legendárnej rozprávky nášho detstva z roku 1985. Je o rok starší ako ja inak. Perimbaba a dva svety, hej, tak sa to volá. Mimochodom, naši kolegovia vám budú rozdávať lístky do kina na tento film. No a Martin sa Lukáša, ktorý si v pokračovaní Perimbaby zahral syna Jakuba a Alžbetky, opýtal teda aj na to, že či bol sám fanúšikom Perimbaby, predsa len keď vyšla ešte nebol na svete. Či som bol fanúšikom, poviem ako to je. Pozrel som si Perimbabu, keď som bol malý, ale úplným fanúšikom som teda nebol, lebo som sa aj bál, vieš? Ale to áno, ono je to také trošku strašidelné pre deti, ja si myslím. Tak je tam cítiť ten veľký podpis Juraja Jakubiska. No, áno, áno, akože ono to vyvolávalo všetky možné emócie vo mne, v tej mojej malej hlavičke. Predsa len bola tam zubatá, bolo to strašidelné. Čiže, vieš, akože jasné, že to bolo super, že wow, že lieta na Perine a že Alžbetka je pekné dievča a tak, ale... Bál som sa. No veď toto, že tá zubata mala zlaté zuby a mne nič nevadí, však môže byť stará škaredá barčo, ale tie zuby, však čo neboli zubári alebo čo? No, o tejto informácii sa vážení dnes odpichneme. Ktorej rozprávky, rozprávkovej postavičky, rozprávkovej scény ste sa ako dieťa báli? A hlavne budeme chcieť vedieť, že prečo. A už vás pomaličky namotávam, lebo teda si budete môcť vypočuť rozhovor u nás s hercom Lukášom Frlajsom. Bol u nás na návšteve a teda Chino si s ním podebatoval nielen o rozprávke Perimbaba, o jej druhom pokračovaní Perimbaba a dva svety, v ktorej hrá Lukáš jednu z hlavných postáv, ale teda reč prišla aj na našu obľúbenú tému, alebo teda skôr neobľúbenú. Ty a ranné vstávanie, ako to ide dokopy? Či si ako človek, súkromná osoba pristaneš, alebo iba keď musíš ako herec kvôli svojej úlohe? Tak ako fyzická osoba, môžete na mne vidieť, že ešte mám namiesto oči pomlčky, ináč tento názov tiež vznikol na Perimbabe, jeden komparzista mi to vravel, keď ma vždy ráno videl, keď som vychádzal z karavanu, že máš oči ako pomlčky. Tak odtedy mám stále oči ako pomlčky. Čiže nie, ranné vstávanie ja vôbec nie. Ja aj keď mám nejakú robotu, tak sa vždy snažím, že viete čo, najlepšie okolo tej 12. pre mňa. Čiže nie, ráno nie. Ja to stále vravím, že ranná show popoludní o jednej, this is my sen. A Boh vie, či to niekedy bude realita. No a keďže Perimbaba je rozprávka, ktorá vyvoláva rešpekt a mnohí sme sa jej aj v minulosti trošku báli, hej? Dnes sa vás budem pýtať, že akej rozprávky, rozprávkovej postavy alebo možno rozprávkovej scény ste sa ako malé decko báli. No a Stanka mi píše,
Ja som bola celkom vystrašená z rozprávky o Jankovi a Marienke, najmä z toho Jankovho prsta, ktorý vždy strkal Ježibabe pred nos, keď ho už teda chcela zjesť. Bola to vlastne kostička z nejakého zvieratka a ja si na to spomeniem vždy, keď máme na obed kúra. No. Ja hneď mám chuť dať si aj rýžu k tomu. Miška sa ozvala, vždy na mňa pôsobila tak trošku strašidelne rozprávka o princeznej Fantagiro. Tak to áno, to viem prečo. Tým, aká hudba tam bola, aké kadejaké príšery tam vystupovali, vrátane rozprávacieho kameňa, alebo husy, ktorá sa premieňala na Bielú kráľovnu. Pre mňa to bola nočná mora. Presne ten rozprávací kameň, ja podľa mňa takto vyzerám ráno o 4. Ale tak robím v rádiu, je to prepáčené, ale inak by som sa uplatnila, vidíte, aj vo Fantagiro. No a dajme si ešte Lenku. Ja som mala záchvaty z raťafáka plachtu. Dodnes, keď počujem slovo plachta, tak mi normálne, že stíska polky. Pred pár dňami sa u nás v rádiu zastavil Lukáš Frlajs. Lukáš je slovenský herec, veľmi sympatický mladý chalanisko, ktorý si zahral v pokračovaní legendárnej slovenskej rozprávky Perimbaba. Chino ho tak trošku vyspovedal, zobral ho na kávičku, keďže zajtra 7. decembra prichádza Perimbaba a dva svety do slovenských kín. No a prečo by sme nemali čakať na televíznu premiéru, ale ísť si pozrieť rozprávku do kina, na ktorú vám teda mimochodom dávame a teda dáme lístky, to už som prezradila, že čo nás čaká a môžete si ju dokonca užiť spolu s rádiom Vlna. Ja si myslím, že tým, že tento film nakrútil Juraj Jakubisko, že je to dostatočná motivácia, pretože točil tie filmy ako obrazy a tým pádom je to určite lepšie si to pozrieť na veľkom plátne. Ale samozrejme, veď tam ide aj o hudbu, o všetko, o krásne efekty a preboha, moju tvár môžete vidieť na veľkom plátne. A tvoj hlas počuť z tých kinoreproduktorov. Áno, áno, presne tak. No, tak to sa veľmi tešíme. V pokračovaní Perimbaby si zahral syna Alžbetky a Jakuba. Aj tvoja herecká postava sa volá Lukáš. Aká je teda tvoja úloha v tejto rozprávke? No, moja úloha, samozrejme, poviem tak bežne, choďte si to pozrieť. Uh-huh. Ale ja som, áno, synom Jakuba a Alžbetky. Je to mladý chlapec, ktorý ešte nepozná úplne, ako funguje svet, kto je dobrý, kto je zlý človek. Hľadá šťastie, hľada lásku a nejaké to uplatnenie v živote. Chcel to nájsť, či to našiel, to sa teda dozvieme v kine, to nám teraz asi nepovieš. Ale čo mňa zaujalo, no pes, samozrejme, lebo vo filme ti robí spoločnosť psí, ktorý sa volá Ucho, ano. Ale v reálnom živote je to Kačenka. Aká to bola herecká parťačka? No výborná, hlavne presne tým, že to bola Kačenka a pes poslúcha na meno Kačenka väčšinou, tak to bolo o to komplikovanejšie nakrúcanie, akože samozrejme bol to mimoriadne vytrenovaný psík. Väčšinou pri takýchto nakrúcaniach majú tieto psie postavy niekoľko svojich náhradníkov, mm-hmm. pretože sa stáva, že psík sa unaví, ale točiť sa musí ďalej. Tuto tak nebolo. Kačenka si to naozaj otočila celé sama. Po prípade jej plyšový náhradník, ktorého sme využívali na také vzdialené zábery. Aha. Ale ona bola naozaj skvelá, len presne bolo ju vždy treba nonstop motivovať nejakými pamoskami a ovládala množstvo trikov. Ale bolo to zase krásne, pretože hneď po tom nakrúcaní som si povedal, že asi fakt chcem psa. Takže na základe Kačenky si potom zobral svojho psa, ktorého máš. Určite je tam nejaké to percento, že k tomu to pomohlo. Aké bolo zoznámenie s Kačenkou, že ste sa museli nejak oťukať, aby ste navzájom spolu fungovali, bola kávička, koláčik alebo čo bolo? No ono to bolo dosť tak zrýchlika. Martinka, teda Kačenkina majiteľka, mi dala do rúk pamlsky a že no tak dej pamlsek a čiže stále ja som mal so sebou paťúštek, kde boli pamlsky, lenže na to si samozrejme Kačenka veľmi rýchlo zvykla, kde sú pamlsky, čiže ako náhle bola ostrá a mala ku mne nejaký príž, že objať ma. Nie, nebolo to z lásky, bolo to preto, že hľadala tie pamlsky a vnárala hlavu do toho batôžka. To sa hovorilo aj, že ako malému mi dávali párky okolo krku, aby sa aspoň pes so mnou hral, takže toto bola podobná situácia. Ináč takúto scénu tam dokonca máme, čo si povedal, hej. Wow, a ešte teda povedzme aj smutnú vec, že Kačenka sa už premiéry nedožila. Áno, bohužiaľ, Kačenka je už teda v psiom nebíčku, už tam naháňa pamlsky a špekáčiky, čiže áno. A neviem, či vám niečo hovorí toto. Na polici v hrnci, tam voľa čo mrnčí, také oči malo, skoro ma zožralo. Čo? Marek napísal, že sa bal v tejto rozprávky. Jožik, ty si sa akej rozprávky, alebo možno postavičky, možno scény bal, keď si bol ešte Jožik junior? Ja už som vravel, že naši ma strašili chlpatou nohou, že ma príde zobrať. Ale to není rozprávka, to tvoja matka vymyslela. Neviem, kde na to našli. Došli. No. Ale vieš čo, ja som sa strašne bál, Princ a Večernica, tam bol ten mrakomor. Ty si to videla? Nie, mrakomor? Hral to Brzo bohatý. Aha.
a on bol akože veľmi, veľmi zlý. Dúfam, že si to teda nemýlim. Ak sa mýlim, tak ma opravte. Je to dobre? Mrakomor? Mrakomor. To je krásne. Áno, áno, Erika prikyvuje. To je podľa mňa krásne showbizové meno. Mrakomor Chinoranský. Myslím, že to súhlasí. Do slovenských kín mierí pokračovanie legendárnej slovenskej rozprávky Perimbaba s názvom Perimbaba a dva svety. A v našom vysielaní vám budeme rozdávať aj lístky, takže si premietanie môžete užiť spolu s nami z Rádiom Vlna. Teda naši kolegovia, hej, čo už vieme, je, že sa v tom filme objaví aj samotná Perimbaba, herečka Julieta Mazína, ktorá už nežije, za čo sa môžeme... Ale to, že sa tam objaví, sa môžeme poďakovať modernej technike a teda môj kolega Chino sa dozvedel ešte viac od Lukáša Frlajsa, ktorý hrá v rozprávke syna Alžbetky a Jakuba a teda jeho herecká postava sa tiež volá Lukáš. Inak, ako si sa k tej úlohe dostal? Lebo tam bolo nejakých koľko, 180 uchádzačov a že práve ty? No vieš čo, a toto je pre mňa dosť prekvapivé, lebo ja som o tom ani len netušil, že tých uchádzačov bolo až tak veľa. Ten počet som sa dozvedel až teraz, takže je to také, že fíha, tak dúfam, že som nesklamal. Vieš? Čím si sa predal podľa teba? Ja neviem. Proste ja som dostal text na castingu a som bol taký, že nie, že by mi to bolo jedno, ale najlepšie je taký ten pocit na castingu, keď sa človek príliš na to nejak nesústredí, že je uvoľnený, že má v hlave takú miernu myšlienku, že a veď to je pohoda, že alebo nezáleží mi na tom, alebo aj tak to možno nevíde. Skrátka nejak to tak odbiť v hlave a potom je to asi prirodzené, no neviem. Perimbaba to je pojem, ale ty máš Lukáš 32 rokov a keď sa natáčala v 85., tak to si ešte nebol na svete. Bol si potom ako dieťa fanúšikom tejto rozprávky? No, vtedy som sa ešte hompálal niekde. No. Či som bol fanúšikom, poviem, ako to je. Pozrel som si Perimbabu, keď som bol malý, ale úplným fanúšikom som teda nebol, lebo som sa aj bál, vieš? Ale to áno, ono je to také trošku strašidelné pre deti, ja si myslím, ale tak je tam cítiť ten veľký podpis Juraja Kubiska. No, áno, áno, akože ono to vyvolávalo všetky možné emócie vo mne, v tej mojej malej hlavičke. Predsa len bola tam zubatá, bolo to strašidelné. Čiže, vieš, akože jasné, že to bolo super, že wow, že lieta na Perine a že Alžbetka je pekné dievča a tak, ale... Mal som sa. Silné, silné. No. Inak Juraj Jakubisko, tak to je naozaj režisér všetkých režisérov tu na Slovensku. Ako sa ti s ním pracovalo reálne na mieste? Vieš čo, super. Ja som od začiatku vôbec nemal nejaký pocit, že by som mal byť pred ním v nejakom krči alebo nejak ako keby zablokovaný. Bolo to veľmi priateľské, bolo to profesionálne. Sedeli sme si, myslím si, že aj ako ľudia a veľmi rád som ho počúval, pretože stále mal o čom rozprávať. On bol tým skrátka známy, že stále niečo rozprával, nejaké príbehy. A najkrajšie na tom bolo, že každý príbeh bol akoby iný, že on toho zažil, že strašne veľa a o všetkom vedel hrozne pekne dlho rozprávať a veľmi rád som ho aj pozoroval pri práci, pri tom, ako on nejakým spôsobom rozmýšľa, ako mu hlava šrotuje. Bolo to krásne s ním, ako naozaj. A tiež teda spomeňme, že už sa Juraj Jakubisko nedožil premiéry. Áno, no tak keby pokračujeme ďalej, tak bohužiaľ viacero ľudí sa nedožilo premiéry, čo je Dan Nekonečný napríklad jeden z mnohých ďalších. Aj Miroš Bírka, ktorý nahrával teda pieseň. Keď si predstavím, že budem teraz tam na tej premiére, oni tam nebudú. Ako jasné, že budú niekde sa na nás pozerať, ale je to také smutné. Emócie tam budú. Určite. Ak ste to dnes postrehli, a teda ja verím, že áno, lebo však namáhal sa ten môj milovaný kolega Chino a rozprával sa s hercom Lukášom Frlajsom. Lukáš je totiž jednou z ústredných postav pokračovania rozprávky o Perimbabe, ktoré prichádza do kín po 38 rokoch od premiéry tej prvej rozprávky. No a všetci dobre vieme, že obe rozprávky vznikli pod taktovkou skvelého režiséra Juraja Jakubiska, ktorý sa už bohužiaľ premiéry nedožil. Vy si ju ale budete môcť ísť pozrieť do kina spolu s Rádiom Vlna. Stačí počúvať. No a keď Perimbaba, tak aj veľa, veľa snehu. Či? Počas natáčania snežilo? Áno, dokonca hneď, keď padla prvá klapka, ktorú sme mali v Kežmarku, myslím, vtedy začalo snežiť. A potom, keď sme potrebovali, aby snežilo, tak nesnežilo. Bol problém so snehom, bol problém s ľadom, čakali sme niekoľkokrát na to, že či bude zamrznutá jaskyňa, alebo nebude zamrznutá jaskyňa, či je tam nasnežené na tom kopci, alebo nie je. Aj sme sa dočkali, ale dlho sa čakalo. Máš vôbec rád zimu, alebo si ten typ, ktorý čakal, kým
režisér zakričí stop a pôjde sa niekde zohriať. No ono nebolo moc kde sa zohrievať. Mm-hmm. My sme točili v kopcoch, v horách a na takých miestach, kde priniesť akékoľvek zázemie bol vždy veľký problém. Bolo to drsné, no ja som si niekedy povedal, že točím druhého, počkaj, ako sa volal s Leonardom DiCapriom, čo tam tak prežil? Áno, ten zmrznutý Revenant. No, Revenant, áno, že točím druhého Revenanta. No inak som počul, že budeš vraj do konca života spomínať na ten kabát, ktorý si mal na natáčaní. Ten kabát, no, to oni vytiahli niekde z barandovských skladov. Už niečo zažil. Už niečo zažil, bol to ako vizuálne krásny kabát, len bol z pravej kože, myslím si, že teda ovčia to bola, čo je fakt ohromne ťažké, no to, no. Čiže dve kostýmerky ho obliekali, no ale najväčší for bol na tom ten, že on sám pod svojou váhou ten kostým sa trhal, že aj keď bol zašitý fakt, že hrubými niťami, tak stále po každej ostrej ho pomaly museli došívať kostýmerky, pretože furt mi niečo chcelo z neho odpadnúť, ale dobre, no na to budem spomínať. Tak si sa tam posiloval pri natáčaní. No tak odtedy som taký nabitý, vieš. Áno, vyzeráš. No. Mal si aj kaskadéra nejakého pri niektorých scénach? Vieš čo, mal som aj toto iná sranda, že nájsť kaskadéra alebo dublera pre mňa s mojou postavou asi nie je úplne jednoduché a štandardné. Ale áno, mal som, pretože boli tam scény, kde sa povedzme padalo z veľmi veľa metrov do takých tých krabíc, ktoré sa vždy postavia, papierové krabice, a to sme točili v kameňolome, čiže predstav, že... Vážne veci. Z výšky z kameňolomu, a to ešte sa tak na mňa pozerali, vieš, s takým, že či to nedám ja, že až to dáš, nie, ja sa strašne bojím výšok, ale ako nie, určite by ma k tomu nepustili. Dosť veľa vecí som si odpadal, odlietal, alebo odbojoval ja. Asi len také dve scény, možno tri, čo naozaj, že museli kaskadéry. Potom ešte som tam aj šoféroval kočiar. Mm-hmm. Tam dali najprv kaskadéra, ale potom, že však, ale to nie je zase nejaké ťažké, že dávať tomu koníkovi povely, naučil som sa. A je to ináč veľká sranda. Že máš koníčak už odstavy. Že mám koníčak. A ty, taký neoficiálny. Vieš. Takže keď to celé zhrnieme, tak bolo to aj náročné, bola zima a tak ďalej, ale spočítame, počerkneme, užil si si to, bolo to silné pre teba. Ale áno, určite. Také nakrúcanie asi nezažijem v živote. V rámci toho, že čo všetko som si fakt, že vyskúšal a zažil a kde všade som bol, veľmi ťažko to už niečo predbehne. Naša dnešná spoločná debata sa točí okolo rozprávok a zistujem teda, že aké rozprávkové postavičky, možno nejakej konkrétnej scény ste sa ako malé dieťa báli, a Barbora píše, strašne sa smejem, že pre mňa bol desivý džin Aladín, hej, ten v tej zázračnej fľaši, ktorú bolo treba pošúchať, a on sa zrazu zjavil. Normálne ma udivovalo, ako sa chlapík bez nôh dokáže skryť v takej malej nádobke. Veľmi podozrivá osoba. Okrem iného, dnes ráno spolu debatujeme aj o tom, akej rozprávkovej postavy, možno scény z rozprávky ste sa ako malé deti báli, lebo Lukáš Frlaj je jedna z hlavných postav filmovej rozprávky a najočakávanejšieho filmu tohto roka, Perimbaba a dva svety, nám teda prezradil toto. Pozrel som si Perimbabu, keď som bol malý, ale úplným fanúšikom som teda nebol, lebo som sa aj bál, vieš? Ale to áno, ono je to také trošku strašidelné pre deti, ja si myslím, ale tak je tam cítiť ten veľký podpis Juraja Kubiska. No, áno, akože ono to vyvolávalo všetky možné emócie vo mne, v tej mojej malej hlavičke. Predsa len bola tam zubatá a bolo to strašidelné. Čiže, vieš, akože jasné, že to bolo super, že wow, že lieta na Perine a že Alžbetka je pekné dievča a tak, ale mal som sa. Zubata by hlavne mala aj zubárovi, no neviem, ani dentálku nemá určite tento rok. Bea píše, ja som sa v detstve bála, prosím pekne, Lukáša Latináka, a myslela som si o ňom, že je kreslený, lebo mal strašne veľké vypučené oči. A to ma na ňom znepokojovalo, ale dnes je to môj obľúbený herec Beka. Nápodobne, a podľa mňa je mega smiešný a zároveň mega zaujímavý týmto, takže pozdravujeme aj Lukáša. Datka sa ozvala tiež, nočnú moru som mala z filmu Sám doma. A to až tak, že vždy, keď naši niekam išli, napríklad, že len do obchodu a mňa so sebou nezobrali, tak som sa bála, že skončím ako ten Kevin. Párkrát som sa mame alebo otcovi aj zavesila na nohu, že nech ma berú so sebou. Simona sa zamyslela tiež, aj keď ostáva teda v súčasnosti, že budete sa mi smiať, ale ja nemôžem pozerať rozprávku Ratatouille. Viete prečo? Lebo neznášam potkany. A v tej rozprávke hrá síce kreslený, ale je to stále patkaň. Fujky! A to som už dvakrát dospela, mám 36 a bojím sa, vidíte? No ja sa ale že neskutočne teším na tú dnešnú top 5. Krátko pred 9. si ju dáme.
Samozrejme, že tu máme aj top 5 vašich rozprávkových strachov. Na 5-ke je ľudská. V rozprávke o Snehulienke som sa bala tej zlej Ježibaby. Dlho som mala strach jesť jablka, aby som neskončila ako Snehulienka, ktorá sa jedným tým jablkom od tej hnusnej Ježibaby otravila. Vieš čo, mne tie jablka ani tak nevadili, ale tie hnusné bradavice, čo mala tá Ježibaba všade, ani nechcem vedieť, že kde všade. No, na tvári stačilo. Ideme na štvorku, tam je Janko. On bol vraj od malička hrdinom. Keď som bol malé decko, tak ma mama zobrala do divadla na predstavenie o Kocurovi v Čižmách a tam vám vystupoval ohýzdny zlý čarodejník. Dosť ma teda vydesil, ale nie natoľko, aby som neprejavil uprostred deja hrdinstvo. A keď číhal čarodejník za plastovým stromom na Kocúra, tak som pozbieral zvyšky odvahy, vymrštil som sa zo sedadla a začal som divoko jačať. Pozor, Kocúr! Dávaj pozor, chce ťa zužrať a je schovaný za tým stromom. Zapäti som videl, ako mama triumfuje a pozerá sa na obdivné pohľady hercov a rodičov, akého má hrdinského syna. To je krásne, že si to pamätáš. Podľa mňa máš traumu až teraz do dospelosti. Na trojke je Heňo, ktorý napísal: spomínate si na tú ruskú rozprávku Kráľovstvo krivých zrkadiel? Bol mne kráľ Abaš. Vyzeral ako ropucha a ako dieťaťu mi prišiel veľmi strašidelný. Lebo skrátka, keď má 6-7 rokov, chlap, ktorý vyzerá ako žaba, je desivý, napísal Heňo. A Heňo, vieš si ty teraz akože napísať a potom odzadu prečítať kráľ Abaš odzadu? No? Huh? Žaba! Však preto tak vyzeral. No, nemal inú možnosť, ako sa hovorí. Na dvojke je Anka. Napísala: bala som sa zlého vlka, ktorý kozliatkám klopal na dvere, keď im išla mama koza zaobstarať jedlo. Keď v tom čase naša mama odbehla do obchodu a nechala nás na chvíľu tri sestry doma, tak vždy som mala strach, či ten zlý vlk nepríde na dvere zaklopať aj nám. No, to je smutné. No a na jednotke je dnes Miňo. Mňa osobne dlhú dobu plašil ten čierny Dunčo, čo v Nekonečnom príbehu makal na plný úväzok pre ničotu. Tá scéna, kde zrazu z jaskyne vybehne na Atreja, tam mnou, teda hlavne mojimi vnútornosťami pohla vždy viac ako čípok. Pozdravujem vás z Anglickej socialistickej republiky a želám krásne sviatky. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A my ľudia máme rôzne koníčky, napríklad môj milovaný kolega Chino sa vyžíva v brbtaní. Neviem, či si spomínate na včerajšok. Máme december, hej, už sme spomínali, že sa otvárajú tie adventné kalendáre, vyjedajú sladkosti, lebo za chvíľu toť pri stromčeku budeme sedieť a my vám chceme teraz dobre. Hovorí sa síce, že darovanému zuby sa nakoniec... Ja som to vedel. Že darovanému koňovi sa na zuby netreba pozerať, áno. Alebo opačne, darovaným zubom nikdy nepozerajte na koňa. Berte si to, ako chcete. No, treba povedať, že toto ma nikdy neprestane baviť. A skrátka, brbty dáva náš Chino ako pán. A potom je tu ešte jeden chlapík z Anglicka, ktorý vďaka svojmu koničku precestoval celú Európu a je, prosím pekne, profesionálnym porodcom morčiat. Normálne chodíva po výstavách a tieto milované ňuňuňu hlodavce hodnotí. Áno, a teda sám ich má doma 80, dobre počujete, v jednoizbovom byte ich má 80. Predstavujem si tú vôňu, ako otvorím tie dvere a prefackám. No lásku k morčatám v ňom vypestoval jeho tatko, ktorý mu jedno morča podaroval na 9. narodeniny. Dnes má chlapík 36 rokov a je jedným zo 69 všeobecne uznávaných morčacích porodcov. To som nevedela, že existuje takýto pojem. No a ak vás zaujíma, že čo sa na morčati hodnotí, tak samozrejme je to vzhľad, tvárička, kvalita srsti. Vítané sú padnuté uška, akože taký akože smutko, hej, že hrá to na nás. Ale prosím pekne, dôležité je pri morčati aj akú má povahu. No, tam by sme viacerí zlyhali. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Vianočne naladený je už, zdá sa, aj môj milovaný Pali Habera. A nie preto, že by si doma po večeroch púšťal túto skladbu. Dávno máš za sebou. To je krása, inak teda v origináli Cliff Richard. Podľa Palina list Ježiškovi, hej? No a tá Paliho vianočná nálada je preto, že do sveta vypustil novú vianočnú skladbu, takúto. Dávaš mi otázku, či svet už nemá lásku. Na diálku ťa zblízka obýma. On by mi mohol recepty čítať a ja by som bola, viete kde. No, vianočná pesnička sa volá Nikto nemusí byť sám.
Jožo, prestaň. Otextoval ju Daniel Hevier. Aj keď teda hovoríme o novinke, tak Pali Habera ju má vraj hotovú v šuflíku už 3 roky. Zverejnil k nej aj taký vtipný amatérsky videoklip. V jednom zo záberov odhrňa lopatou sneh. Bože, ale strašne dobre vyzerá. On môže mať aj lopatu v ruke a dobre vyzerá. No, tak už si len počkať, že kedy to bude hit overený časom a zahráme vám ju aj u nás v rannej show. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.